Ahoj YouTube, a ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video z Farmy 15, epizóda 65. Duel Dennis vs Lucia. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. Keďže duelanti noc pred duelom nešli spať do chatiek, Alica im dodala hru, s ktorou sa mali zabaviť. Kartová hra slúžila na lepšie spoznanie sa medzi sebou. Popri tom vypili celý demižon vína, čo malo neskôr do hru. Ak by si mohla ešte raz prežiť konkrétny moment svojho života, ktorý by to bol? To sú ťažké veci. Ja presne viem. Ja presne viem. Nemám v živote niečo, za čo by som bola nejako nešťastná, alebo sa za to hanbila. Všetko to išlo s tým, aká som bola mladá, aká som bola pojašená, ako som sa vyvinula, ako som sa stala matkou a čo je sa mňa teraz. Takže každý máme ten progres toho života nejaký. Pri hre sa farmári o sebe veľa dozvedeli. Pri niektorých otázkach sa zabavili, pri iných aj poplakali. Pri rozhovoroch popíjali víno, no Azra to opäť prehnala. Ako jediná o sebe nevedela a Dennis sa jej snažil pomôcť dať ju spať. Azra ale bola urazená a na všetkých nadávala. To si iní nedali a poslali ju kade ľahšie. Viacerí to vidia tak, že Azra na seba chcela pritiahnuť pozornosť. Stoj! Azri, poď! Poď. Nič, Julie, v tom pohode, daj mi ruku cez chrbát. Dobre, vycikať. Ona chce iba pritiahnuť na seba pozornosť. Mi to tak príde. Je to tak proste. Z toho by mala vyrásť veľmi rýchlo. Dnes príde hospodár na kontrolu úloh, preto sa od rána na farme pracuje a farmári sa snažia urobiť, čo je ešte v ich silách. Nikki konštatuje, že všetky úlohy nebudú splnené, pretože všade po farme je neporiadok, čo bola tiež jedna z úloh. Negatívne to vidia aj ostatní a počítajú s tým, že nedostanú veľa mincí. Tom začulý traktor, takže Martin prišiel na kontrolu. Hneď po príchode na farmu ho vítala mapa farmy, ktorá sa mu veľmi páčila. Ukázali moje vlajku farmy a Nikki mala tú čest zapichnúť ju na dom farmára týždňa. To je strašne veľa. Emil, ešte pobeháme kuchyňu. Tak prosím ťa, tie veci zo stola, klopka, vieš, a takéto šmirgle. Hoci kde to postrkaj. To je na hojdačku. To nechaj kúdne na stole. Martin ako prvé šiel kontrolovať nedorobky na kuchyni a atrakcie pre deti. Šmíkačka je osadená a trampolína taktiež stojí. Hojdačku spravenú nemajú, pretože nevedia ako na to. Na trampolínu mal tiež výtku, pretože tá síce stojí, no nie je pevne osadená. U neho tu však bielú farbu a aspoň tie biele flaky. No jasné, ale hlavne je to úplne iná hneda. To ste si vôbec nedali na tom záležať, lebo to ste už tú hnedu naozaj nemali. No. Mám sa tváriť, že to je hotové, tak jak som chcel? Ja viem, že nie. No. Ďalšou úlohou mali byť dokončené príbytky farmárov. Tie sú natreté, no niektorý dom nemá ani osadené dvere či okno. Jeden domček sa rozhodli premaľovať úplne, čo sa Martinovi vôbec nepáčilo a k tomu boli miesta na fasáde, na ktoré sa zabudlo. Pri prechádzaní farmou si hospodár všimol, že je všade po zemi trus. Vyzbierať ho bolo tiež jednou z úloh, teda nesplnených. Sodoma Gomora, to čo je, prosím ťa, tuto? No, za divokú skládku. To je divoká skládka materiálu. Však, ale ktoré... ty si v prírode. To tu nebolo, keď som tu bol. Materiál stavebný sme sa dohodli, že odložíte za príbytky zvierat. Poriadok mal byť aj v kuchyni. Martin si ju zbežne obzrel, no hodnotiť to nebude. Poriadok v kuchyni bude hodnotiť návšteva, ktorá príde po Martinovi. Martin si obzrel adventný veniec, ktorý vyrábala Lucia. Ten sa mu veľmi páčil. Sklamaný Martin sa pri traktore spýtal na ďalšiu úlohu, ktorou bola šarkaniáda. Farmári mu o nej povedali a prezradili, že šarkaniádu vyhrala Emma. Nikki nakoniec ukázala označenú palicu a Martin ju za úlohy vyplatil. Martin ešte podotkol, že on im môže dať najviac 40 mincí, pretože zvyšných 10 má návšteva, ktorá bude hodnotiť poriadok v kuchyni. 20. Viac ani vindru. Dobre. 25. Pri odchode farmárov Martin prezradil, že od zajtra k ním na farmu začnú prichádzať návštevy. Každej návšteve každý deň majú dovolené pripraviť nejaké zviera z farmy, aby ich mali čím pohostiť. Nesmie to byť Šaňo.
Fredka, Betka a Rudo. Netrvalo dlho a po odchode hospodára zavítala na farmu návšteva. Tentokrát šéf-kuchár Martin Novák z relácie Na nože. Ten prišiel skontrolovať poriadok v kuchyni a navariť im jedlo, ktoré si budú môcť pripraviť aj farmári z farmárskych zvierat. Šéf-kuchár sa dopočul o Matúšovom biznispláne mať vlastnú langošiareň a preto si pre neho pripravil malé prekvapenie. Ingrediencie na langoš, ktoré bude môcť Matúš pripraviť pre svojich farmárskych spolubojovníkov. A tie trenky, kto si tam suší? Deniš. A potom si umývate riady a potom to jete? To, také špinavé vody to umývate? No to vylejem a dám tam novú vriacu vodu. To... Okay. Robili ste vy, či ste kupovali? Všetko. Všetko ste si robili? Všetko. Klobásky? Aj chlebík, aj klobásky, aj tie škvárky, aj slaníka. Aj chlebík si robíme, chlebík si pečieme. Môžem niekomu zísť pätku? Jasne. Výborne. Martin skontroloval poriadok a farmárom vytkol nedostatky. Tiež ochutnal farmárske zabíjačkové výrobky a potom sa pustil do prípravy jedla. Farmárom ukázal, ako pripraviť opečené kačacie prsia so zemiakmi a zeleninou. Ostatných farmárov požiadal Martin o pomoc a pomáhali mu s prípravou obeda. Už budem ticho. Ľubí sa vám to, keď chlapi varia? Určite áno. Áno. Je to veľmi. A viete, čo je najväčšie klišé? Každá žena, ktorá si myslí, že si zobere kuchára, si myslí, že bude mať doma navarené. A nemá. Nie, nemá. Martin naservíroval obed na tanier ako ukážku a následne predal žezlo Matúšovi, ktorý servíroval ostatné. Na záver návštevy im Martin vyplatil mince. Celkovo ich mohol ohodnotiť 10 mincami, no za poriadok ich ocenil 7 mincami. Po odchode Martina sa farmári pustili do chutného obeda, ktorý im pripravil šéf-kuchár. Počet získaných mincí. 32 prepočítavam. Pridávam 3200 eur. Aktuálny stav výherného konta za úlohy pod vedením farmára týždňa Nity. 69 700 eur. Akože ono by to bolo pre nich vtipné. A ten chlapec by strašne trpel, keby došiel. Bože, a ešte sa s niekým rozísť v telke. Ty sa s ním rozišla? Hlavne takto, že... No áno, lebo proste, aby sa musel do toho nejako zakročiť. Začína sa duel Lucia versus Denis. Z duelu dnes nikto nevypadne, no jeden z nich získa post farmára týždňa na následujúci týždeň, čo mu zaručí postup do zlatého týždňa. Marek Varene viedol s farmármi rozhovor o celom dianí na farme za posledný týždeň. Pýtal sa aj na zlaté lístky a na odchod Adama. Boli to peniaze nás všetkých, ktoré sú tam našporené a necítil sa tam asi už tak dobre, lebo všetci sme mu to dali pocítiť, že toto nebolo správne a tým, ako sa on prezentoval celý čas na tej farme, tak tým toto všetko zmiatol pod koberec a ukázal sa ako úplne iný Adam. Tento týždeň každý jeden z vás zažije príchod svojich blízkych na farmu. Žmírka, môžeš pokojne pokračovať. Koho by si ty chcela, aby prišiel na farmu za teba? Ja sa poteším hocikomu z mojich známych. Bude farmárka týždeň a posledný týždeň si to tu odmakať, tak to... Aj by som sa tešil. Uvidíme, neviem. Ja sa nechám prekvapiť, ale možno Dandy. Budeme spolu dojiť s farmárom týždňa. A Ema, ty. Fániť budem obiť dvom, ale určite budem držať palce viac mamine. Farmári ako stále dostali možnosť tipnúť si na víťaza duelu. Lucia ani Denis túto možnosť nedostali, keďže sú duolantmi. Lucia mala menšiu výhodu, keďže sa stala ako druhá vyvolenou z vôle ostatných farmárov. Marek jej predal zoznam disciplín, z ktorých mala zvoliť poradie. Lucia okrem dvoch disciplín nepozná žiadne iné a tak poradie necháva tak, ako je napísané na zozname. Prvé je pán prsteňov, potom udrž dvierka, beťarská struna, farmársky basketbal, vedomostný kvíz. Ako prvá disciplína je pán prsteňov. Úlohou duelantov bude dotknúť sa železnou tyčou terčika. Po ceste majú ale tri prstenie, ktorých vnútra sa nemôžu dotknúť. Ak sa tak stane, prsteň sa rozsvietí na bielo a budú musieť začať odznova. Predtým však musia stlačiť tlačidlo. Vyhráva ten, kto sa terčika dotkne ako prvý a prstenie sa rozsvietia jeho farbou. Tak to úplne nie. Tak, Mierka, tak to nie. Toto není pre mňa dobré. To, čo fungovalo Mirke, nemusí fungovať aj vám, ale samozrejme. Tak nie, ale na vás, akým spôsobom to budete robiť? Pozrite na prvé. Pozrite.
Aj keď bola disciplína náročná, zvládnuť sa ju podarilo ako prvému Denisovi. Tomu prináša jeho prvý bod. Druhou disciplínou je udrž dvierka. Duelanti musia v drevenej konštrukcii udržať dvierka s pieskom. Piesok má takú hmotnosť, akou hmotnosťou prišli farmári na farmu. Každý teda bude musieť udržať nad hlavou svoju váhu. Ten, kto dvierka udrží nad hlavou dlhšie, získava bod. Ľudská sa snaží udržať váhu 62 kg. Denis 76 kg. Ľudská je to v hlave. Denis dvierka pustil skôr ako Lucia, čo znamená, že disciplínu vyhráva Lucia a bodový stav vyrovnáva na 1-1. Treťou disciplínou je beťarská struna. Duelanti najprv musia prebehnúť drevenou kládinou a zoskočiť z nej môžu, až keď sa na jej konci dotknú bielých krížikov. Keď zoskočia dole, berú do rúk tyč, pomocou ktorej dajú dole z konštrukcie vrecia s pieskom. Vrecia dávajú dole po jednom, pretože sa s nimi vracajú na začiatok, kde ho hodia do kruhu svojej farby. Kto to zvládne ako prvý a všetky vrecia bude mať vo svojom kruhu, vyhráva disciplínu. Prvé vrece. Pozor. Pozor. Pustí si? Super. Pustí si jednoducho. Výborné. Super. Denis ide po ďalšie vrece. Ahoj, krásne. Super. Do kruhu posledné vrece. Výborné. To čo je toto? Ľudská, tebe sa na týchto našich vysutých kladinách tak páčilo, že ty si ani nechcela ísť pod tie vrecia, že? Ty si to chcela jednoducho užiť na tých kladinách. V tejto disciplíne sa viac darilo Denisovi, čo mu prináša jeho druhý bod. Štvrtou disciplínou je farmársky basketbal. Mark im zmieša dokopy tri plodiny, z ktorých následne bude musieť vytriediť iba kukuricu. Túto kukuricu potom zašijú do vrecka, ktoré si farmári sami ušijú. Ak to budú mať hotové, vrecko následne hodia do veľkého koša. Ak sa im to nepodarí, vrecko si môžu zodvihnúť a pokúsiť sa o to ešte raz. Keď bude vrecko v koši, Marek hru zastaví a skontroluje, či vo vrecku náhodou nie je plodina, ktorá tam nepatrí. Ak bude všetko v poriadku, rýchlejší duelant vyhráva. Triečte. Pozor, aby vám nepadlo na zem, hej? No aj Denisovi sa podarilo hodiť vrecko do koša, dokonca sa ani nerozpadlo. Takže to je super, ale ak bude mať ľudská vo vrecku iba kukuricu, tak získava bod. Ideme sa na to pozrieť, ale... Farmársky basketbal zvládla rýchlejšie Lucia, čo jej prináša jej druhý bod a stav vyrovnáva na 2-2. Posledná v poradí je disciplína s názvom Vedomostný kvíz. Na tabuli je 15 tém. Každá téma ukrýva jednu otázku, ktorá ponúka 3 odpovede. Možnosť A, B alebo C. Iba jedna odpoveď je správna. Zvíťazí ten, ktorý odpovie ako prvý správne na 5 otázok. Som rád, že poradie nerozhodlo o víťazovi, keďže by to bolo takisto asi. Čo? Nerozumiem ti. Okay. Rozprávky ťa poprosím. Rozprávky, takže prvou témou budú rozprávky. A novým farmárom týždňa sa stáva... Denis! Je to C-čko! Kvíz vládol lepšie Denis a tomu prináša jeho tretí víťazný bod. To znamená, že sa stáva farmárom týždňa na posledný týždeň a tomu zaručuje imunitu do zlatého týždňa. Z duelu nikto nevypadáva a všetci sa vracajú späť na farmu. Tam ich v kuchyni čaká večera od hospodára. Tentokrát je to sushi, sponzorské pivo, prosecco a veľký demižon vína. Fakt neľubíš vôbec? Ani si neprimoňam tomu. A to si ani nedáš. Marko, tak si zober si klobásky. A môžem si dať z tvojho? A daj si klobásky, ty. Dobre? Ja hovorím, ja vymením za pivo. Ja ti dám pivo. Moje pivo je tvoje. Vážne? No pravda. Táto večera nepotešila všetkých strávnikov, keďže nie každý má rád sushi. Lucia síce toto jedlo obľubuje, no z prehry duela je tak negatívne naladená, že nechce ani večerať. Vlastne súboj skončil fajn, nikto nevypadol, ale vlastne potom tá atmosféra vlastne už na farme sa tak trošku zmenila, alebo respektíva bola taká dusná. Nikto nevedel prečo, za čo, na čo a nekomunikuje nejak veľmi ľudská. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. Ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček.
Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.